Tak, a už prišli priatelia z Pezínka. Televízor sa nese. Pozrite, čo tu všetko doniesli títo naši priatelia. A ja to idem zobrať. A ja chcem niečo ťažké. Tento. Babenky, čo to máte? Čo to máte? Vianočku. Od Framy Peku. Aneška, moja milovaná, veľmi ti ďakujem za koláčiky deťom. Pozri, jak si to vychutnávajú. Nech sa páči. Koláčiky od tety Anešky. Ďakujeme. Jurko, môžeš mi povedať, prečo to robíte? Lebo chceme. Deti, dobre sa to počula, keď vám povie, že vás má niekto rád, že? Áno. Tak toto sú ľudia, ktorí vás majú veľmi radi. Ja ich. No, tak vidíš, teta Erika, kde to skončí, pozri. Teta Eka z Novej Stráže robí tieto náramky. Po jednom.